Jedného krásneho dňa som sa rozhodol, že si pôjdem zahrať na Quiet Play. Proste som si tam len tak chilloval, hral som a toto sa stalo. Super, dostal som ban. A za čo? Tak si pozrieme celý replay a vybavené. Spavnem sa bez kitu. Úplne podozrilé. Idem si lootiť šestky, takže podozrilé. OK, to už fakt začína byť podozrilé. A typek spadne to. To mám nový čip, ktorý sa volá, že zlý vplyv. Ďalší typek sa to pokusil rašnúť, ale chcípte, no asi prečo. Ale to boli zaručenie cheaty, akože ja v tom vidím killavoru asi. Už viem, jak ten typek proste píše, že report. Teraz zapnem fly a preletím to, wow, tak to bol fly, to už rovno som mal dostať ban, na čo čakali. Teraz idem typka vypnúť svojou killavorou, aka vetapom. Typek chcípa, lebo perlu hodil moc ďaleko. A už mám záuzk na ďalšieho typka, ale toho asi nedobehnem. A teraz taký cheaterský bridge, to ešte nikto nevidel normálne. Také cheaty, wow. Ako, chápem keby, že ten ban dostanem ako keď niekedy totálne tryhardím, ale veď teraz som dlho nehral Skyversy, tak som hral jak totálne elko, proste fakt nechápem. Teraz vypnem typečka, úplne killaurou. Samozrejme, keď typek ani nevie hitovať, ani vytapovať pravdepodobne, ale to bola killaura proste. Ako mňa by fakt zaujímalo, čo si myslel ten admin, lebo údajne si dostal ban od admina. No a už sa chystám na záverečný fight s posledným typečkom, kde som fakt zapol všetky cheaty, killauru predovšetkým. Typečka som dostal do rohu, potom sa začal zrejme kolo neho lietať, samozrejme. Proste čistá killaura. Už píše kto si ban a bum, ban. No dobre, takže pozrieme si to ešte z replay modu. Pravdepodobne ban som dostal za to posledné kombo, tak si to pozrieme. Čiže idem na toho typka. Ten neviem čo tu robí. A teraz typek zrobil tú najväčšiu chybu. Proste on si zobral luk. No a za to, že si zobral luk, tak netrafil ani jednu ranu, čiže mne neostávalo nič iné, len ho v kľude kombiť, bez toho, aby si do mňa hitol, čiže... Tu nás som chodil zľava do prava, aby som sa vyhol jeho strelu s lukom, čiže možno s niekomu prišiel takto, že mám killauru, ale teda ani náhodou. Netrafil obi dve rany, čiže preto som neodletiel vôbec, lebo nič netrafil. No asi už není čo komentovať. Tak som napísal na Quiet Play, našťastie tam funguje dobrá podpora a asi do dňa mi odpísali a už mám preč ban. Takže to je asi všetko, sorry, že toto video je také krátke, ale už viac som ani nič komentovať. Takže majte sa, vidíme sa v ďalšom videu a čauko.